keď proste sa urážajú oponenti v parlamente osobne, nadávajú si, tak vznikne taká atmosféra, že nič tam neurobíte. Ja si myslím, že aj preto si myslím, že tie zákony my už dnes nemáme až také zlé. Nepotrebujeme vylepšovať tamto paragraf menej alebo viac. Pokiaľ sa nenaučíme si niekedy zahryznúť do jazyka, správať sa slušne aj k oponentovi, s ktorým absolútne nesúhlasím, ale jednoducho, ak chcem dospieť k nejakej teraz celospoločensky dobrej dohode, ktorá má pomôcť ľuďom, tak si musíme byť schopní zahryznúť do jazyka. A ja neviem s tým urobiť nič iné, než začnem od seba. Tak si všimnite, že aj keď s niekým hlboko nesúhlasím, tak sa snažím argumentovať vecne. Pomenovať ten problém, vysvetliť odlišný postoj a ľudia nech sa rozhodnú, pretože aj to, čo sa dialo doteraz, no, vyjadrili ste sa k tomu aj vy, pani kolegyňa, že čo pán Kiska teraz ako sa vyjadril. No povedzme si otvorene, situácia je taká, že pán Kiska sa kriticky vyjadruje k vláde odvtedy, odkedy oznámil svoj záujem ísť do stranickej politiky. A je to legitímne, ale iba aby sme si to pomenovali. Či nám pomáha takáto konfrontácia, či Slovensku pomôže to, keď sa neustále budujú dva tábory, keď proste istá časť opozície a istá časť vlády po sebe pália a už si nevedia prísť ani na meno. Komu to pomôže? Moja otázka, ale stále to pomôže, či by nepomohlo vyriešiť túto situáciu, naozaj konkretizovanie ústavy a vymedzenie jasnejších kompetencií prezidenta, aby sme sa nedohadovali, čo môže, čo nemôže. To som sa snažil povedať, pán Bielik, že a tomu úprimne verím po 2,5 roku, keď sa na to kúkam v tom parlamente, že to je osobnostná otázka. Či niekto je ochotný v záujme nejakého celku si proste zahryznúť do jazyka a povedať si dobre, keď to môžem ovplyvniť, tak nebudem nadávať tomu oponentovi a vtedy môže prísť nejaká dohoda, ktorá pomôže ľuďom. Alebo tie tábory, a povedal by som, ten radikalizmus, ten ľudský, taký osobný a tá nenávisné prejavy navzájom medzi sebou sú už také, že mne sa na to aj zle pozerá.